Čaute rybári, čaute cestovatelia. Ak sa chystáte na dovolenku a stále nemáš výbavu, tak si dnes ukážeme dva cestovné pruty od Sportexu. Štvordiely, krásne ich dáš do kufra a nemáš problém s nejakým veľkým cestovným tubusom a drahé letenky na tubus. Takže poďme sa mrknúť a ukážem vám akciu prútov. Jeden je 50 g, druhý 60 g. 50 g je Sportex Grafenon RS2 a 60 g tvrdší je Karat GTS 2. Takže obidve novinky roku 2025. No a dnes si ukážeme, ako fungujú. Poďme sa na tieto krásky pozrieť bližšie. No, takže prútiky mám obidva v ruke. A všimnite si, majú fajnový tvrdý tubus, sú parádne zabalené. No a ja vám ukážem ešte jednu krásnu, úžasnú vec, pretože s týmto tubusom by bolo ťažké dávať ich do kufra, ale keď ho vybereme z tubusu, tak ho máme ešte takto parádne zabalený. Je úplne maličký, čiže dáte ho aj do stredného cestovného kufra a púzruje naozaj dobre, to znamená, že prúd je plne chránený. Takže keď si ho takto otvoríte, máte tu 4 diely. Ja vám ukážem zatiaľ iba prvý, respektíve spodný, aby ste mali predstavu. Čiže obidva prúty sú takto celokarbonové. Aj celokarbonová ergonomická rukoveď. Čiže perfektne sadnú do ruky a úplne úžasne sa držia. No a teraz sa presuniem k vode, k jazeru, kde pevne verím a dúfam, že sa podarí chytiť aj nejaká väčšia ryba. A ukážem vám akciu v podstate obidvoch prútov. Budem sa snažiť kombinovať, striedať jeden aj druhý a sami uvidíte 50 g aj 60 g prút v akcii. Takže poďme k vode a verme, že sa nejaká pekná ryba podarí. No, tak som pri vode a idem vyskúšať ten fajnový Trevor Grafenon. Takže tu je štvordielik, vyťahnem, dám si na ne krásnu steličku. Hej, takže vidíte, úplne nový, fajnový. Dáme na stelu. A uvidíme, ako funguje. Snáď sa nejaká pekná ryba podarí. Poskladáme a ideme valiť. Posledný štvrtý diel. Grafenon RS2 Trevo Shimano Stella, ideme na to. No a aby som nezabudol, veľmi dôležitá vec samozrejme, a to je tento fajnový Robinson Longinus v mojej obľúbenej farbe mrkva a šťuky ho milujú, takže poďme na to. Vlačový král se blíží, po poháru lačně žízní, nebude v tom ale sám, je tu jeho vrchníkár, Martin Mravec, Ťušky Zelman, to je tým, co bys pohledal. Letos spolu na slapy, do závodu pro chlapy. Tak, vyskúšam si toho Longinusa, aj keď nie je to mrkva, ale výborná farba, no a uvidíme, či príde nejaká pekná ryba. Místo nafty borovička, tenhle tým je prostě špička, jejich talent nejde popřít, jejich fan jsou z toho mokří. Tyhle dva jsou mágové,
záber krásny. A vyzerá, že to bude brutálna ryba. Namočíme podberák. Sorry. Vidíte, palička krásne, fantasticky pracuje. A ryba je brutálna. Priatelia, ryba je brutálna. Ryba je brutálna. Neviem, či to dobre bude vidieť na kamere. Jasné. Neviem ho dostať do podberáku. Je to boj. Nevzáva to. A bojuje parádne. Už nevládzem. Jo! Jo! Vidíte? Podberák zlomený. Počkaj, chyť. Hliníkový podberák zlomený, takže viete si predstaviť, aká to bude ryba. Trošku namočím. A zlomila mi rozderový hliníkový podberák, takže idem ho odmerať. Tak, poď kamoška. Tak, videli ste krásnu, plus minus, ja som ho nevážil, ale asi 10 kg šťuku na nový grafenon skladačku štvordiel, takže vidíte, že palica zvládne úplne bez problémov aj obrovskú rybu, takže nemáte problém zobrať ju aj na more a môžete loviť. Takže www.sports.sk a nakupujte. Čau, čau a snáď sa vidíme pri ďalšom krásnom videu a s krásnou rybou.